Víta vás Baštrnk. Istý múdrc povedal, že pekné má každý za pekné a v tom je jeho škaredosť. Dobré má každý za dobré a v tom je jeho zlo. No, ako je to s tým zlom a dobrom, s tou krásou a škaredosťou? Nech sa páči, pozrieme sa. Maco mlieč. Na pohreb vzal Maco mlieč Paholok.